Jedna podmienka, druhá a tretia podmienka. Ale vo väzení ešte nebol a mladému mužovi vraj nepomohlo len to, že je synom mocnej mamy. Pacientovi, ktorý prišiel na ošetrenie do nemocnice, vypadol medzi sestričkami a lekárkou z montérok jedovatý had. Na západnom Slovensku má v noci mrznúť. Spozornieť by mali najmä záhradkári. My sme zisťovali, čo to urobí s komárka, ktorý po bežnej vakcinácii proti alergii upadol do kómy. Dnes pochovali v Stupave pri Bratislave. Na biofarmu s hydinou vtrhla svorka túlavých psov, ktoré nabrali inštinkty vlkov a vyzeralo to ako v horore. Naši hokejisti ukázali Američanom, že by si mali lepšie všímať, kde je Slovensko. Na druhej strane ale bežných Američanov majstrovstvá sveta v hokeji veľmi nezaujímajú. MHD v Košiciach si zmýlil invalida s opilcom, zavrel ho v autobuse a privolal políciu. Muž z Michaloviec prejavil talent na originálne podnikanie. V Ríme sa prezliekol za pápeža, aby sa pri ňom mohli fotiť turisti. Zo slovenskej bezdomovkyne sa stala bohatá dedička lukratívnych pozemkov. Všetko chce rozdať. Viete si predstaviť, že by si niekto patentoval napríklad to, že je murár a bol by tak jediný murár? Niečo také sa naozaj stalo. 7-ročné dievčatko zomrelo po hodine telesnej výchovy. Rodičia malej Mišky obviňujú školu. Na ministra školstva sa dnes z každej strany sypala kritika. Neuveríte, k tomu prišiel na pomoc. Spomínate si na školskú nástenku, kde ste dostávali čierne body. Policajti teraz dostávajú červené, ak ale dajú aspoň 5 pokút denne. Viete, akú farbu má 500-eurová bankovka? Učiť sa to teraz nemusíte. Aj tak to bude už len otázka z histórie. Nadávali sme na výtlky a teraz sa hneváme na cestárov. Opravujú ich totiž v dopravnej špičke. Zisťovali sme, prečo to nerobia. Výbuch plynu v Pražskom dome neďaleko Národného divadla zranil desiatky ľudí, medzi nimi aj jedného Slováka. Návštevníčka kúpaliska po nepríjemnej skúsenosti upozorňuje ženy, aby si vo verejných sprchách dávali dobrý pozor. Opäť sa šíri besnota, ale ak váš pes príde do kontaktu s nakazeným zvieraťom, netreba hneď panikáriť. Viete, kedy dostanete na Slovensku vyšší plat? No predsa vtedy, keď sa váš kolega nechá skorumpovať. A viete si predstaviť, že sa na železnice vrátia parné lokomotívy? Ak by prevážali pacientov, možno aj áno, pretože doslova historické sanitky používame. A v dnešných novinách sa vrátime aj k prípadu invalidného páru, ktorý žije v chlieve. Potravinová vojna. Poliaci tvrdia, že zo Slovenska dostali 12 tón mäsa nakazeného salmonelou. Naši o tom dvaja mladíci, ktorí ako tínedžeri na smrť dobili bezdomovca, boli odsúdení na prekvapivo nízky trest. Muž splodil so svojou 14-ročnou dcérou dieťa. Jeden z nich sa teraz na svet pozerá spoza mreží, lenže otec to nie je. Pátranie po nezvestnom hudobníkovi zo skupiny Drišľak sa skončilo. Žiaľ tak, ako to nikto nechcel. Ministra obrany nechali stať poslanci za dverami, no nezničili ho. Na mandarínky čakal dlhšie.